Už přišel ten čas. Viem, že sa pozeráš. Príď a prosím ťa odpúsť na naše viny. Len ty tú moc sebe máš. Len ty ten zázrak poznáš. Odpoznám, že sme ťa zradili, Bože náš drahý. Ochraňuj nás a uzdrav všetkých. Vyslíš nás, Otče láskavý. Len Ty vieš všetkých uzdraví. Toto piesňou sa Tebe modlím. Za všetkých ľudí ťa prosím. Len Ty vieš, všetkých uzdraví. Prišiel ten čas. Viem, že sa pozeráš. Príď a prosím ťa odpúsť na naše viny. Len ty tú moc sebe máš. Ten zázrak poznáš. Odpusť nám, že sme ťa zradili, Bože náš drahý. Ochraňuj nás a uzdrav všetkých. Vyslíš nás, Otče láskavý. Len Ty vieš, všetkých uzdraví. Touto piesňou sa Tebe modlím. Za všetkých ľudí ťa prosím. Len Ty vieš, všetkých uzdraví.
Všetko iba na bají dám, jaj tebe rád, joj teba, sadika pročá.
Ma negro sempre. Ehi, ma che ci fa? Ma neanche.
Pac. No. Lăsați-te, dar închid vă. Adică... Vite, dame pod socorum, ideme domu. To, to necháme jít toto. Socorum stojí, ne? No tak. To zbiáte to je. No, socorum, vete, nedáme. Díky, je pár jenom. Nekak. Я уже вышел. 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 Oh,
Thank you.
Slavă Slavu Otcu, Slavă Duhu. Milí drahí rodiče, ďakujem vám, že ste sa mňa obdobili, že som vám rok obdobili. Slavu Ja ťa zoberiem tak, jak vlastnú dceru. A my sa tak bolo, ako vlastného syna. Nevestu, brat. Opa! Kdo ste? My sme domáci, kdo ste vy? My, hostia. Ináč si ani nerečujem, starosta. Prečítať, bo ináč si kostol nebude. Každý číta zná, to je napísané trikrát, zabúchaj, bude ti otvorené. Búkalo sa otvorili sme. Hej? Kdo sa zná, že to by želú nás musí za nedve flašky palenky dať? No. Tak? Tak tu rožu ho sa sebe berete a to? Aj ne. My si to berete na moment. Príde. Aj panenka. Leu, leu. Treba mi dať. Ty počíti na reverecu. Jede. Sakra, špári. Vede, kak je. Sakra, šumna. A po šumni je to im. No to je pobočka, tak tam bude nič to roky. Nikto nič. Ja som teda aj zuby umýval. Rád páni, joj. Ako muzikanti, netreba nás trochu po hlave, len keď budeme vonku, tak potom môžete kričať. Môže dobre hráte. Snažíme sa, aby to bol tak. No tak to sa prekúčame. Pán Búh zaplat. Pán Búh zaplat. Jooo! Na šťastie, dobre! Na šťastie. Na šťastie. Jooo, dobre. Tak jej sa páči, ste prepúčame. Ešte jednu musíte mi dať. S Bohom ostávajte, ej mamičky neprahy, čo vás pre. Yeah.
Thank you.
Thank you.
nebeského kráľovstva, ale iba ten pokorný vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Preto každý, kto počúva moje poučenia a malý vyplnení, podobá sa múdremu mužovi, ktorý si vybudoval dom na skale. I prišiel príval, rozhodili sa potoky, duli vetri a oporili sa na ten dom, ale nemohol sa, lebo mal základy na skale. A naopak každý, kto si chce počúvať tieto moje slova, ale ich neplní, podobá sa nemúdremu mužovi, ktorý si vybudoval dom na piesku. I prihnal sa príval, rozhodili sa potoky, duli vetri a oporili sa na ten dom, takže sa zrútil. A je opadlo veľmi. A keď Ježiš skončil tieto svoje reči, divili sa zástupy jeho učení, lebo vyučovali ako ten, čo má moc, a nie ako ich zákonníci. Počuli sme slovo Pánovo. Samozrejme,
Slavomíra a Alžbeta. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou pokutou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás vrhom a cieľom pýtam, je to vaše rozhodnutie slobodné a úplné. Slavomír a Alžbeta, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život. Chcete si zaujímať, pýtam sa vás lebo vám tieto, ste hodným vás pokriadiť ako dar Boží a vychovávať ako dar Kristovho tela smrťa, ako dar vášho našeho tieto. Keď teda chcete uzavrieť sviatosti manželstva s bezbohom, podajte si to. A pre Pána Boha aj o tieto vyjadrite svoj manželstvo súhlas. Slavomír, berite si Alžbetu za svoju manželku. Sľubujete pre všemohúci Boh, že jej budete verný manžel a že ho nikdy neopustíte, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budete milovať vlastne po všetky dni svojho života. Alžbeta, berite si Slavomíra za svojho manžela. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja na desiatej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh tu povedal, čo len vidíte. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom slúbili. Požehnaj, Pane, tieto prstene, ženáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti, skrze Krista, nášho Pána. Aby pamäť
prejavovali lásku a starostlivost svojich rodičov a stali sa aj sami dobrými a kresťanskými rodičmi, rozmenovali. Aby naše panosti a v celej cirkvi boli tie dokonalejšie manželstva a svätejšie rodiny, rozmenovali. Aby sa pokoj a bratská láska šírili v našich okviach, štátoch a po celej zemi, rozmenovali. Svätý Otče, tvorca celého sveta, Ty si muža i ženu stvoril na svoj obraz a aj srdcom si zahrnul svoje požehnanie. Pokojne ťa prosíme za túto novú manželku, ktorá sa v srdci manželstvom spája so svojím mužom, aby si učenil požehnanie. Tvoje požehnanie nedostupí na ňu aj na jej manžela, aby sa v manželstve vzájomne obdarovali láskou, aj hneď, aby boli osobou rodiny a obohatení cirkvi. Veľmi vtedy predvádia, žiali dieťa nedaj, v námahách nemajú útechu, že si s nimi a že im chceš pomôcť. Trápenia nechci, kde stojíš pri a chceš byť ich zmierne. Nech sa zúčastňujú na Bohu v cirkvi a posvetlenie svedčia o tebe. A po šťastnej zároveň sa stretnú do svojimi dávnymi v nebeskom kráľovstve. Skrze Krista, nám Pán. Thank you.
reći. Thank you.
všetko najlepšie, to je malo Dios mío, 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 Dios mío,